Zdravíme všetky hamburgerové deti. Sme tu zasa znova. V trojici a opäť online, ako vidíte. Ja predstavím hostia. Hostom je Martin Bulak. Všetkým určite známy autor a prispievateľ na Menej štátu. Takže myslím, že nás tým poslucháčom to netreba predstavovať, ale možno, že ho nebudú poznať z tejto jeho odbornej stránky, lebo dnes sa budeme baviť o jeho práci a o tom, čo chystá Európsky parlament. My sme sa už viackrát rozprávali o tom, že Európska komisia pripravila také nové balíky regulácií. Poslucháči si určite pamätajú skratku DMA, Digital Markets Act. A existuje aj ďalšia skratka, tá sa volá DSA, Digital Services Act. A ten sa teraz rieši a v rámci neho napadlo nejakých europoslancov. Myslím, že to boli konkrétne nejakí zelení a červení poslanci z týchto frakcií, že sa pozrú na tie reklamy, ako fungujú na internete, lebo sa im nepáči, že máme reklamy, ktoré nejakým spôsobom zasahujú do nášho súkromia. A ide o tzv. Cielené online reklamy, ktoré sa zobrazujú ľuďom podľa toho, ako sa správali na internete, na čo klikli, koľko majú rokov, aké majú pohlavie, či sú tehotní, nie sú tehotní a podľa podobných demografických charakteristík. No a toto sa tým europoslancom nepáči. A tá regulácia ešte nie je kompletne navrhnutá, ale teraz v Európskom parlamente a medzi tými jednotlivými frakciami a v tých komisiách a neviem, akých skupinkách prebieha boj o to, že či sa tie reklamy úplne zakažú, alebo sa iba nejak obmedzia, že sa proste zavedie nejaký opt-in systém, že vlastne tie reklamy budú vypnuté, ale človek bude musieť klikať na nejaké tabulky, ako sme dnes zvyknutí klikať na cookies a rôzne tieto požiadavky. Takže o toto sa vlastne hrá v Európskej únii. A teda my sme baviť o tom, že prečo sú a na čo sú dôležité tieto cielené reklamy a čo by sa stalo, keby sa naozaj podarilo tým europoslancom to zakázať. Takže preto je tu dneska Martin s nami. A druhý Martin... Ty si to vlastne vôbec nevysvetlil, že prečo, lebo ako vidíte vzadu ten nápis, za ním Boosters, to je vlastne Martinova firma a vy, ak to dobre chápem, vy ste v rámci toho marketingového trhu vyslovene špecialisti práve na tie tzv. PPC kampane, je to tak? Áno, presne, akože sú to PPC kampane, čiže ešte v rámci toho online marketingu, ktorý je akože dosť široká oblasť, tak sa zameriavame práve na tie PPC reklamy a to sú práve tie reklamy, ktoré vlastne sú ako Facebook, Google a je tam ešte viacero tých platformiem, ale sú to hlavne tieto veľké platformy, ktoré vlastne aj tí europoslanci asi tak veľmi nemajú radi, alebo majú to v hľadačku, lebo sú to veľké firmy, ktoré samozrejme treba podľa nich nejak regulovať, ale u nás sú veľmi obľúbené a hlavne na našom trhu, na Slovensku, majú obrovský vplyv alebo obrovskú penetráciu v tom online marketingu, čiže tu ani nie sú veľmi na našom trhu ako konkurenti, ktorí by dokázali nejak výraznejšie alebo aspoň mali nejaký relevantný trhový podiel, takže je to aj kvôli tomuto a je to veľmi obľúbené samozrejme u inzerentov, lebo to funguje, čiže kebyže to nefungovalo, tak samozrejme by to nepoužívali a ani my by sme to nerobili. Ono PPC je vlastne pay per click a môžeš možno trošičku vysvetliť, že čo to presne znamená oproti napríklad nejakému banneru, ktorý si ja zavesím niekde na web? Ja možno, že aká je tá výhoda, že ak vieš aj nejaké porovnania konkrétne, že dokážete za 1 euro chytiť okolo viacej nejakých sledovateľov a nejakých preklikov a podobne. Tak ten PPC alebo pay-per-click je tak trochu ako sprofanovaný ten názov tej oblasti. Ono v podstate neplatí sa vždy za ten klik, ale napríklad pri Facebooku sa platí skôr za impresie. Pri Google zase za klik, ale zvykneme to akože nazývať, že PPC. Pri Google napríklad, tak tam to funguje tak, že niekto si dá vyhľadať, zadá dopyt teda do Google, dá si niečo vyhľadať, zobrazí sa mu nejaký výsledok, na to klikne a vlastne za to zaplatí. Čiže neplatí ten inzerent za zobrazenie tej reklamy, čo je akože obrovský benefit tej reklamy, ale platí až potom, keď sa mu tá reklama tomu užívateľu zobrazí, až keď na ňu klikne. Toto je obrovská výhoda Google, že dokážu vlastne aj tie zobrazenia vlastne pre tých inzerentov generovať bezplatne a
ten inzerent platí až potom, keď na ňu klikne. Čiže toto je princíp vlastne toho pay-per-click. No a pri Facebooku to funguje štandardne trochu opačne v tom, že tam platí užívateľ štandardne za zobrazenia, nie za kliky, ale dá sa prepnúť aj do režimu platenia za kliky. Tam v podstate je viacero tých možností alebo viacero tých platformiem, ako ten užívateľ alebo ten inzerent môže tie reklamy distribuovať tým potenciálnym zákazníkom. Google je obrovská platforma, vlastne to zahŕňa jednak to vyhľadávanie, vlastne z toho majú aj oni najväčší profit. Zároveň to aj najlepšie funguje, keď niekto niečo konkrétne vyhľadáva, tak už má nejaký záujem o nejaký konkrétny produkt, nejakú službu. A keď to konkrétne nájde, tak v ideálnom prípade, keď na to klikne a páči sa mu to, tak si to aj kúpi. A u nás je tá priemerná cena za klik nejakých 20 centov. Čiže keď má niekto dobre spracovanú stránku, dobre spracovaný celkový produkt, kvalitný produkt a chce inzerovať, tak v podstate za veľmi, veľmi nízke náklady dokáže vlastne osloviť tých zákazníkov a získať aj tých zákazníkov a získať ten predaj. Čiže to je obrovská výhoda aj oproti nejakej offline reklame, kde tá distribúcia alebo tá výroba tej reklamy, distribúcia je o mnoho drahšia, keď chce človek zasiahnuť tých zákazníkov, o ktorých sa vlastne zaujímajú ten jeho produkt. Tam to v podstate aj je dosť ťažko realizovateľné, čiže tam treba oslovať veľké množstvo ľudí. Tuto, keď chcem napríklad robiť nejakú reklamu, ktorá má oslovovať veľký počet ľudí, tak je aj tá distribúcia o mnoho lacnejšia. Čiže oproti tej offline reklame je tá distribúcia ešte o mnoho lacnejšia. Napríklad pri budovaní povedomia, keď je to nejaká nová značka na trhu, keď mi ešte nejde o ten priamy predaj cez tie platformy. Ale inak dá sa to akože o mnoho efektívnejšie realizovať cez ten online, samozrejme. Ja som videl aj také čísla konkrétne, že neviem, aká to bola metrika, neviem, že či impresia alebo nejaké oslovenie 1000 zákazníkov cez tento online systém platformiem a sociálnych sietí, že to stojí nejaké, neviem, $3-5. A keď chceš osloviť 1000 ľudí cez, ja neviem, billboard, tak ťa to vyjde $25. A keď chceš osloviť 1000 ľudí cez rádio, tak potrebuješ $35 alebo $40. Že keby tá cena je na úrovni 10-15% takej klasickej offline reklamy tej masovej. A to sa ešte nebavíme o tom, že ako dokážeš dobre zacieliť. To ja sa chcem spýtať ako taký ďalší dielik do skladačky. Ako ono, procesne to znie relatívne jednoducho, že my máme novú knihu Dedičstvo koronakrízy, dobre, tak ideme si založiť reklamu, dáme tam kľúčové slová kniha, kríza, korona, pandémia a proste fúkneme tam 100 eur a už len pozeráme, jak nám chodí trafik. Čiže vlastne, prečo by sme mali platiť tebe alebo kdokoľvek za to, že vlastne spravíš toto? Pokiaľ tie systémy inak sa to snažia aj Facebook a Google tak zjednodušovať časom, že práve preto, aby si to vedel vlastne robiť aj bežný užívateľ, hlavne Facebook je v tomto už pomerne jednoduchý, ale má takú časť toho systému tak robenú, že tak povedať boostovať reklamy si vie každý. A prečo vlastne sa akože inzerenti alebo tie firmy obracajú na niekoho, kto to vie robiť povedzme inak, je práve kvôli tomu, že keď chcú rásť, to je taký hlavný dôvod a nemajú čas sa zaoberať nejakými hlbšími integráciami a riešeniami vlastne v rámci tej reklamy, ale ten primárny dôvod je ten, že na to, aby tie reklamy dobre fungovali, tak musí byť nastavené sledovanie dobre. A to je vlastne tá pointa asi, o čom sa teraz bavíme, že nestačí mať len dobre nastavený nejaký ten obsah tých reklám, ako napríklad kľúčové slova alebo textáciu reklám, ale ten systém musí vedieť aj to, že povedzme v akom čase, kedy tú reklamu povedzme posunúť vyššie, kedy ti ju zobraziť napríklad na daný dopyt alebo na dané kľúčové slovo, keď vyhľadávaš, lebo pokiaľ si zadáš nejaké kľúčové slovo do tej reklamy, tie kľúčové slova môžu mať ďalších 100, ďalších 1000 inzerentov. No a tie miesta, tie platené miesta, vlastne tie pozície v tom reklamnom systéme sú 4. Čiže ten systém musí vedieť, že na základe čoho ti tam tú reklamu podsunie do tých prvých 4 miest tomu užívateľovi, ktorý vlastne vyhľadáva ten výraz, ktorý sa má spárovať s tým kľúčovým slovom.
No to je práve ten machine learning, ktorý vlastne je krmený tými dátami z toho trackovania alebo z toho balíku tých dát, ktoré vlastne sa snaží títo poslanci vlastne alebo tí regulátori obmedziť. Čiže musí byť dobre nastavený ten tracking a dobre nastavené, tak laicky povedané, krmenie tými dátami, ten systém, aby vedel vlastne správne vyhodnotiť, že komu, kedy, na akom mieste má zobraziť tú reklamu, aby to celé vlastne dobre fungovalo. Čiže nestačí mať len dobré kľúčové slova alebo dobrú reklamu spracovanú, ale musí vlastne tam fungovať aj ten tracking. A ten tracking sám o sebe je vlastne kľúčový aj kvôli tomu, že nestačí len vedieť to, že alebo tomu systému vedieť to, že kedy má tú reklamu zobraziť, teda aby ten správny človek v správnom momente na to klikol, ale musí vedieť aj to, že či urobil ten cieľ vlastne tej reklamy, o ktorý tomu užívateľovi, tomu inzerentovi ide. Keď mám e-shop napríklad a ide mi o predaj, tak ten cieľ je vlastne ten predaj, čiže chcem vedieť to, že či z tej reklamy mi prišiel aj nejaký predaj a chcem to vidieť vlastne v tom systéme. Pokiaľ to vidím, tak viem, že tá reklama funguje, pokiaľ to nevidím, tak môžem sa len dohadovať, že či to funguje alebo nie. No a v online marketingu alebo v tom performance marketingu, ktorý my robíme tiež, tak vlastne to je tá podstata, že vlastne snažíme sa o to, aby ten predaj v tom reklamnom systéme bol efektívny. Čiže keď niekto, nejaká malá firma, povedzme, niekto vyrába nejaké, ja neviem, nejakú kozmetiku alebo niečo také a investuje do toho 100 eur, vie, akú má maržu na tých produktoch a vie, že koľko si môže dovoliť vlastne investovať do tej reklamy, tak vie, že keď mu prinesieme, povedzme, 1000 eur, tak je to ešte pre neho efektívne. Pokiaľ by sme mu prinesli z tých 100 eur len 500, tak už to možno pre neho není efektívne. A to je vlastne to pekné na tej reklame, na tomto spôsobe vlastne propagácie, že dá sa to takto vlastne efektívne nastaviť a presne vyhodnotiť to, že či je to efektívne alebo nie. Takže to je vlastne tá pointa tej reklamy a pokiaľ tie systémy nebudú mať dostatok dát na to, aby vlastne dokázali takto cieliť vlastne na ľudí a takisto aj vedieť vyhodnocovať tie predaje, tak samozrejme to nebude potom efektívne a nebude to potom ani pre tých, hlavne pre tých malých inzerentov, pre tie malé firmy zaujímavé, alebo nebudú to vedieť vyhodnotiť a to potom možno nebudú robiť. No, že to som sa vlastne spýtať, že ako by teda vyzerala tvoja práca, tvoja každodenná rutina, keby sa splnil mokrý sen niektorých tých europoslancov. Niektorí to chcú akože priamo zakázať, že proste zrušíme cieľené reklamy a necháme iba tie kontextuálne. A teda môžeš povedať, že čo by sa akoby zmenilo z pohľadu tvojej práce a z pohľadu tvojich klientov, že či by stále dosahovali také akéby dobré výsledky, keby nemohli cieliť a keby sa mohli sústrediť iba na tie kontextuálne reklamy. A ešte v rýchlosti iba dodám pre poslucháčov, že čo sú to kontextuálne reklamy. To sú také tie reklamy, ktoré sa nepozerajú na toho konkrétneho človeka, že čo predtým vyhľadával, akú má demografiu, ale je to reklama napríklad na práčku, ktorá sa zobrazí na blogu, ktorý je o varení. A keďže je ten blog o varení, tak predpokladám, že môžu, pardon, nie predať pračku, alebo skôr teda chladničku. Už som proste hladný a potrebujem ísť oprať svoje oblečenie, tak už sa mi to mieša. Ale to je ten rozdiel medzi kontextuálnou reklamou, ktorá sa zobrazuje na základe obsahu toho webu a nejakou cieľenou, ktorá sa zobrazuje na základe osobných a súkromných dát o tom človekovi. Takže pre teba otázka, že ako by za tebe zmenila práca, keby boli zakázané tieto cieľené reklamy a čo by to znamenalo pre tvojich klientov, že či by to bol naozaj veľký problém alebo by sa v zásade nič veľké nezmenilo? Tak to je dobrá otázka. Akože ja si myslím, že k tomu nakoniec nedojde, keď vlastne títo regulátori alebo tí poslanci zistia, že v podstate čo by tým dosiahli. Skúsim to trochu ako vysvetliť na nejakom príklade. V minulosti, to je možno už skoro 20 rokov, keď som skúšal nejakú reklamu, keď ešte nebol Facebook, nebol Google Ads, akože reklamy v Google sa nedali robiť a jediné platformy, kde sa dala nejaká reklama kúpiť, boli nejaké katalógy typu Zoznam a tak ďalej, kde boli nejaké kategórie firiem. A v tých kategóriách firiem boli vlastne nejaké zápisy a tam sa dal kúpiť nejaký banner.
No to bolo v podstate jediné, alebo jedna z takých možností, kde sa dalo inzerovať. A to bol vlastne ten typ necielenej reklamy, alebo by som povedal skôr, že reklamy, ktorá nebola cielená na základe toho užívateľského správania. No a tam to bolo pomerne drahé, čiže tam už keď niekto si chcel dať nejaký banner, tak bola tam nejaká minimálna cena, lebo on obsadil ten priestor, aj keď tam mal akože každý nejaký počet zobrazení, ale ten počet zobrazení bol vždy minimálny, čiže tam to bolo tuším za nejakých 3000 korún, možno že 5000, neviem, vtedy to bolo akože dosť veľký peniaz. A tak som zainvestoval do tej reklamy a samozrejme nič z toho nebolo. Proste ja som tam mal nejakú službu ohľadne web dizajnu alebo niečo takéto. Čiže dal som do toho peniaze, nejaké kliky tam boli asi, ale v podstate platil som za tie zobrazenia a zobrazenia sa minuli a nič z toho. Takže žiadne v podstate nejaké cielenie podľa nejakých užívateľských charakteristík alebo podľa nejakého správania, čiže nemohol som to zacieliť na ľudí, ktorí by sa zaujímali o nejaké dizajn alebo niečo také, ani podľa demografie, ani podľa ničoho v podstate. A výsledok bol taký, že v podstate to nefungovalo a zbytočne som minul peniaze. Ak by som minul možno nie 3000, ale minul by som, ja neviem, 100 tisíc alebo 200 tisíc, ktoré som vtedy nemal, tak by to určite fungovalo. Nejaký predaj by tam určite bol a oslovil by som aj dosť veľa ľudí. A to zhruba vypovedá o tom, že ako by tá reklama fungovala aj dnes. Čiže veľké firmy, ktoré by si mohli dovoliť investovať veľa, tak by na tom niečo získali, minimálne ten brand awareness, ako budovanie mena tej značky. A mali inzerenti by to do toho nešli, lebo proste by si to nemohli dovoliť, alebo by to bolo pre nich proste neefektívne. Čiže investovať aj nejakú malú čiastku do tej reklamy by to bolo pre nich úplne strata peňazí. Čiže zhruba asi tak by to podľa mňa fungovalo. A tá práca tých agentúr alebo tých špecialistov by sa podľa mňa obmedzila hlavne na tvorbu kreatív, čiže tvorbu vzhľadu tých reklám a to, ako by boli prezentované. A zmenila by sa určite aj klientela, čiže by odpadli menší inzerenti, tí by stratili tú príležitosť na trhu a zostali by len veľkí inzerenti, ktorým by plus ešte stúpla cena, samozrejme by bola, by tí marketingoví špecialisti mali pravdepodobne menší rozsah tých klientov, ale v podstate by sa to nejak preskupilo. Ale ja si myslím, že akože k tomu nedojde, lebo práve kvôli tomuto, že tí ľudia, ktorí sa to snažia obmedziť, tak sa snažia vlastne o to asi nejak potrestať tie platformy za to, že sledujú ľudí, ale pritom nechápu, že tým, že to chcú obmedziť, tak vlastne uškodia práve tým malým hráčom na trhu a takisto aj tým ľuďom. Lebo tí malí hráči, vlastne, ktorí sú akože malí inzerenti, podľa mňa prídu o tú príležitosť inzerovať, čiže nebudú môcť ani konkurovať tým väčším zabehnutým spoločnostiam za tie nízke náklady, ktoré vlastne teraz môžu investovať v tom online marketingu. A zase užívateľom uškodia tak, že im vlastne obmedzia tie výhody, ktoré teraz majú vďaka tým reklamám. Tie sú akože tak významne, akože tak široké, že kebyže k tomu dojde, že tá reklama úplne akože zanikne, tak to cieľená, tak by to úplne podľa mňa zmenilo podobu internetu, ako ho dneska poznáme. No mňa prekvapuje, že si taký optimista. Ja nie som si úplne istý, či oni majú vôbec kapacitu takýmto spôsobom rozmýšľať nad dôsledkami svojich zákazov a či vôbec sú ochotní nejakým spôsobom posudzovať tieto dopady, lebo keď sa pozrieme, ja neviem, na GDPR, na DPH-čkové pravidlá, ktoré proste narobili problémy malým e-shopom a XY ďalších vecí, tak ja som trošku skeptik v tomto. Ale dobre, zostaňme na tej optimistickej vlne. Ja sa možno skúsim to možno otočiť, že vieš si predstaviť, že tie dáta sú či už z pozície inzerentov alebo tvorcov reklám, alebo priamo z pozície tých platformiem nejakým spôsobom akože systematicky zneužívané alebo aspoň zneužiteľné? Ja si myslím, že nie. Akože dáta samé o sebe si myslím, že tie spoločnosti ako chránia, čo sa nedá povedať napríklad o štáte, ktorý
podstate zverejňuje citlivé údaje hore dole po webe, ale akože nezaznamenal som nejaký únik dát alebo niečo, čo by narušilo významne tú dôveru užívateľov tejto platformy. Skôr naopak, akože si myslím, že tí ľudia ochotne vymieňajú svoje osobné údaje a alebo tie užívateľské údaje s týmito platformami výmenou za to, že ich môžu používať. Čiže nemyslím si, že ich zneužívajú. Ale čo je pravda, akože nechcem teraz určite robiť nejakého obhajcu tých platformiem, lebo je pravda, že mnohé tie platformy, ako aj Facebook, Google, robia kroky, ktoré sú dosť také rozporuplné, alebo mnohé boli už aj napadnuté na súde, ako napríklad skanovanie konverzácií v čete, hej, čo akože oficiálne nepriznali, ale už tam boli aj nejaké súdne spory, alebo prebiehajú, neviem presne. Čiže keď niečo napíšeš cez chat v Messengeri, tak Facebook to skenuje. Potom sú také veci, ktoré sú predmetom takých konšpirácií skôr, že Facebook nás odpočúva cez telefóny naše, čo je akože skôr tou odbornou komunitou akože spochybňované, ako ľudia sa z toho smejú. Ale na druhej strane Facebook si patentoval, dal vlastne na to patent, na túto technológiu. Takže sú to také veci, ktoré akože robia, alebo napríklad nákup dát tretich strán. Hej, že toto tiež sa mi nepáči, čiže sú veci, ktoré určite robia, ktoré spochybňujú tú dôveru, ale nemyslím si, že by tie dáta zneužívali. Skôr si myslím, že robia ďaleko viac akože nad rámec tej základnej povinnosti, ako to, čo využívajú, to, čo vyžadujú tá legislatíva v rámci nejakých štátov. Napríklad mnohí si tí užívateľia ani tak neregistrujú veľmi tie reklamy, že aké sú tam obmedzenia, alebo čo tam vlastne platí, ale napríklad akože vytvoriť reklamu na Facebooku v mnohých prípadoch je veľmi náročné, alebo až nemožné akože v niektorých oblastiach. Práve kvôli tomu, že Facebook a Google akože dosť striktne kontrolujú to, že čo je v tých reklamách, aké slová sa používajú, aké obrázky. Napríklad nemôžeš mať v reklame na Facebooku až príliš akože odhalenú pokožku ľudskú, lebo to už považujú za veľmi také kontroverzné, alebo nemôžeš, ja neviem, tam spomínať v reklamách, že nejaký produkt má nejaké liečivé účinky, alebo spomenúť to, že niečo je na chudnutie, lebo mohlo by sa niekoho dotknúť to, že mu ukazuješ produkt, ktorý je na chudnutie a mohol by sa uraziť, že je tučný, hej, alebo nemôžeš robiť inzeráty pracovné len na jedno pohlavie, lebo niekto by sa mohol uraziť, že diskriminuješ na základe pohlavia. A takéto veci, alebo Google dosť zase tlačí na to, že v remarketingu napríklad niektoré témy sú úplne tabu kvôli tomu, že niekto si bude, napríklad otec si bude pozerať nejaké stránky, ja neviem, zo sexuálnou tému, alebo nejaké pomôcky, takéto, hej, alebo čo sa týka alkoholu, pôjde na nejakú stránku s alkoholom, čo je úplne bežné, hej, a potom príde k počítaču jeho syn a budú sa mu akože remarketingovať reklamy, ktoré vlastne sú s alkoholom a toto sú také veci, ktoré oni vyhodnotili, že mohli by spôsobovať vlastne nejaké problémy a radšej to proste úplne zakázali, hej, alebo je zakázaná inzercia na služby servisu mobilov. Hej. A to je len kvôli tomu, že užívateľa mali zlú skúsenosť s nejakými skemovými produktami alebo s takými službami, ktoré sa týkali značkových servisov, tak radšej to úplne proste zakázali v tej inzercii, len kvôli tomu, aby neboli z toho ľudia akože znepokojení. Čiže v mnohých prípadoch sa aj tí inzerenti čudujú, že chcú na niečo inzerovať a nedá sa proste. Kvôli tomu, že tie platformy idú ďaleko nad rámec tej zákonnej povinnosti, kvôli tomu, aby nevolávali na tej sieti nejaké negatívne emócie alebo aby z toho neboli nakoniec nejaké žaloby. Čiže spontánna regulácia, Robo, to je tvoje. Samoregulácia. Ale myslím, že ty si to dobre popísal, že
Ľudia si už dnes uvedomujú, že všetky tieto spoločnosti ich do určitej formy trackujú a zisťujú o nich dáta. A ono už existujú aj štúdie, ktoré sa na toto pozerali a zisťovali o ľuďoch, či sú si vedomi toho, že napríklad neviem, služby od Google ich sledujú. A tam sa nás aj potvrdzuje, že 90% ľudí vie o tom, že takto sú keby trackovaní. A zároveň tieto štúdie zisťovali, že či by boli ľudia ochotní začať za tieto služby platiť nejaký malý poplatok, ak by ich takýmto spôsobom netrekovali. A tam tiež drvá väčšina, 85-86% ľudí hovorí, že toto by takýto deal nebrali a radšej to budú chcieť dať zadarmo, ako by mali platiť nejaký malý mesačný poplatok. Takže to mne ako ekonomie ukazuje, že tá dnešná podoba internetu v zásade odzrkadluje preferencie ľudí. Že oni naozaj chcú mať akéby radšej bezplatné služby a nech si Google vie, že ja teraz hľadám nejakú vrtačku, lebo potrebujem tu navrtať obraz a na základe toho sa mi budú objavovať reklamy, ja neviem, na nejaké chlapské nástroje a nie na nástroje na depiláciu nôh a podobne. Takže a na druhú stranu zase sú tu oblasti a situácie, kedy ja chcem mať nejaké svoje vlastné súkromie, chcem mať nejakú svoju internetovú bezpečnosť a tam zase poznám služby, ktoré môžem využívať, ktoré garantujú túto bezpečnosť. Všetci vieme na Slovensku, čo je to aplikácia Trima, ďaká tomu, že to jeden pupkač využíval, ale nezablokoval si dobre počítač a mobil. Taktiež sú tu neviem, nejaké vyhľadávače, ktoré netrekujú ľudí. Taký najnovší mi poslal Juraj Bednár, ktorý sa sústredí inak na túto tému bezpečnosti a súkromia. A ten vyhľadávač sa volá Prescreen, či Presearch, pardon. A ten je akože absolútne anonymný a o človekovi tam nezaznamenávajú žiadne veci. Takže akéby tých nástrojov, ako zabezpečiť ochranu spotrebiteľa a ochranu súkromia, o ktorú ide tým europoslancom, je množstvo. A človek, ktorý si ich chce zvoliť, si ich môže zvoliť. A inak myslím, že ja som to teraz pozeral, že aj samotné tie platformy, napríklad Google, dáva možnosť človeku sa odpojiť z týchto cielených reklám, vymazať všetky typy histórie a ako keby sa ochrániť pred tým trackovaním, ale ani ja sám to nerobím. Ty si vlastne ale už aj naznačil, že ono v podstate, čo sú citlivé údaje? Citlivé údaje sú daňové údaje, finančné údaje o finančných transakciách, zdravotné údaje, povedzme, a nejaké, nazvem to, že matričné údaje, kto je s kým rodina, kde tá rodina býva a podobne. A to sú v podstate takmer všetko výhradne údaje, ktoré končia v rukách štátu, v rôznych databázach a v rôznych štátnych inštitúciách. A proste pozrieme sa na finančnú správu, ako s tým nakladá, pozrieme sa na NCZD, ako s tým nakladá. A proste vidíme, že ten problém so súkromím dát je niekde úplne inde ako to, že čo ja si na Google vyhľadávam alebo nevyhľadávam, alebo čo tam nakupujem. Jedna taká premenná možnosť, ktorou tí regulátori nepočítajú, je to, že tie firmy sú, hlavne akože Facebook a Google, sú už dosť veľké firmy a sú už podľa mňa príliš veľké na to, aby nechali takto akože so sebou zametať. Je dosť naivná predstava to, že v podstate, že sa len tak zbavia toho svojho príjmu, čo je v podstate akože cieľená reklama v mnohých prípadoch. Ako napríklad Google má len z vyhľadávania, akože z tej reklamy, z vyhľadávania, ak sa nemýlim, 100 miliard ročný obrat. A napríklad Facebook už v podstate je to celé v procese, že tu sa nejedná o to, že teraz čakáme na niečo, čo sa stane, ale v podstate už je to v takom procese, že je v procese obmedzovanie cookies, je v procese to, že aj Apple robí, alebo už robil nejaké významné zmeny v trackovaní. A pri Facebooku to veľmi dobre bolo vidno, že oni, ako náhle napríklad Apple urobil zmeny, či už v Safari alebo v App Store, a zavedením toho ATT, tak tam Facebook úplne obratom reagoval, zmenil tú platformu a doplnil tam vlastne nejakú funkcionalitu, ktorá ako keby obchádzala to trackovanie. Čiže dosť rýchlo sa na to prispôsobil, aby nehrozilo to, že budú mať tí inzerenti nejaké veľké výpadky v tom trackovaní. Keď budú mať, ale v podstate našli si nejaký alternatívny spôsob to, ako to vlastne integrovať. A druhá vec je potom akože aj tá dĺžka sledovania užívateľa, to tiež bola taká zmena, na ktorú tiež veľmi rýchlo reagovali. A čo ešte treba dodať, že všetky tieto zmeny, aj čo sa týka GDPR a s tými cookies a tak ďalej, tak tam vždy je to nejaký náklad pre toho inzerenta, že nie,
Nie len samotná akože reklama, ktorá je povedzme teraz pre toho malého inzerenta výhodná, ale aj samotné implementácie týchto regulácií. Čiže keď oni vymyslia nejakú reguláciu, napríklad čo urobil Facebook, tak prispôsobil sa takým spôsobom, že urobil server tracking. Akože teraz je bol rozšírený, alebo je ten browser tracking, čiže to, čo vlastne prehliadač dokáže ukladať alebo trackovať, a oni zaviedli akože server tracking, že vlastne priamo tie e-shopy alebo tie weby odosielajú nejaké eventy. No ale na toto sa musí každý web vlastne prispôsobiť, čiže je to niečo také, že pokiaľ si to ten, tá firma, ten inzerent akože neimplementuje, tak mu to nebude dobre fungovať, stratí vlastne tie dáta, stratí informácie o tom, či mu tá reklama funguje alebo nefunguje. No a v mnohých prípadoch sú tie náklady vlastne také vysoké, že niektorí to ani nerobia. Akože mám takú skúsenosť, že pokiaľ tí programátori vlastne tých firiem to vidia, tak je to nejaká nová dokumentácia, ktorú si musia naštudovať a nacenia to, a niekedy sú to také náklady, že proste len kým sa do toho dostanú, tak to niekedy trvá aj niekoľko mesiacov, akože kým niečo takéto implementujú. A je to znovu nejaký ďalší náklad, ktorý by tí inzerenti mohli investovať skôr do reklamy. Čiže týchto zmien, akože je toho dosť veľa, aj Apple akože čo robí, čiže nielen tie štáty, ale aj súkromné firmy, ktoré akože samozrejme pod si chráni hlavne svoje produkty, budujú si svoje nejaké meno tým, že chránia nejak súkromie, aj keď sa hovorí sa, že spor tým aj podporujú vlastnú reklamnú platformu. Ale každá takáto regulácia vlastne spôsobuje náklady pre tých inzerentov a znovu akože znižuje to konkurenčné prostredie. Čiže má to aj takýto dopad určite. Ale ja toto vidím ako taký práve konkurenčný boj, hej, že tu máme nejakú platformu Apple, ktorá sa hrá, hej, že ona sa snaží vyľaďovať súkromie tých svojich užívateľov a má z toho samozrejme nejaké výhody, možno nevýhody, ale je v tom nejaký akoby konkurenčný boj, a keď teraz ale príde Európsky parlament a povie, že teraz všetci povinne, to budete musieť takto buď zrušiť, alebo všetci povinne zaviesť ten opt-in systém, že budeme musieť klikať na tlačítka, že súhlasíme neviem čím všetkým možným, tak to práve zabije tú konkurenciu a to hľadanie toho optimálneho, o tej optimálnej miery súkromia, čo si dneska každý sám zvolíme podľa toho, akej sme situácii a čo vyhľadávame a čo práve riešime, tak si to už nebudeme môcť riešiť, ale budeme to mať všetci povinne a rovnako, a zabije to XY služieb, ktoré máme bezplatne dnes, a zabije to takisto množe množstvo tvorcov. Napríklad, neviem, moja obľúbená cynická obúda, ona sa chváli tým, že ona vlastne dnes už žije z takejto cieľnej reklamy, ktorú má na svojich webových stránkach. Takže tam bude veľké množstvo takých nezamýšľaných dôsledkov, že ako to úplne zmení celý ten ekosystém fungovania internetu, keď sa to príjme plošne a náraz pre všetkých. Niektorí ľudia sa neuvedomujú aj, že ak by sa to skutočne akože zrušilo, povedzme, teoretické, že keby som bol veľký pesimista, tak ten napríklad Google, čo ponúka v rámci svojich služieb, tak tie služby pre tých užívateľov bežných sú bezplatné, či už samotné vyhľadávanie v Google, alebo sú to Google mapy, YouTube, Google cloudové služby, kancelársky balík. A toto všetko sú proste veľmi využívané platformy, veľmi populárne, a v nadväznosti na to vlastne sa prispôsobil aj celý ten trh, že tie konkurenčné služby sú tiež podobné tým pádom. A Google vlastne všetko toto financuje z reklamy, čiže z príjmov, ktoré má z tej reklamy. Čiže pokiaľ by sa im ako výrazne obmedzili príjmy, a pokiaľ by sa im skutočne podarilo to, že by obmedzili ich zdroje príjmov, tak by nemali vlastne z čoho financovať tieto platformy. Čiže ten vývoj, tú údržbu celkovú. A to je to, čo som hovoril, že by to podľa mňa významne zmenilo akože tú podobu internetu, ako ju poznáme teraz. Čiže nejde tam len o to, že či nejaký komik alebo nejaký spravodajský portál bude mať z čoho financovať nejaký obsah, ale zmenilo by to vlastne podobu toho internetu, ako poznáme, a tie služby bezplatné, ktoré používame na dennej báze, a už sa to ani neuvedomuje, že vlastne to používame. Ale ešte by som chcel dodať možno na záver, že ako v nadväznosti na to, čo som spomínal, že tie platformy sú už také veľké, že nemyslím si, že aj keby sa to úplne obmedzí, že by k tomu došlo, lebo
oni si vždy nájdú spôsob, ako nejakým spôsobom tých užívateľov trackovať. A ten alternatívny spôsob bude taký, ktorý sa nie nám, ale proste ani im sa im možno nebude páčiť, lebo bude napadnutelný. A to je napríklad taký, že Google teraz vlastne môže používať hocikto, aj kto je neprihlásaný, ale možno zavedú to, čo vlastne aj na Facebooku, že keď chceš používať Google, tak sa tam musíš prihlásiť. A keď už sa musíš prihlásiť, tak už tam musíš zadať e-mailovú adresu, možno vek, pohlavie a tak ďalej. Čiže už tieto údaje budú mať. A možno budú robiť to, že budú nakupovať dáta tretích strán, čo už možno robia aj teraz, ale budú to robiť o mnoho v väčšej miere. Čiže tým je myslené to, že keď urobíš napríklad nejaký nákup na nejakom e-shope, kúpiš si, ja neviem, fľašu whisky, hej, na nejakom e-shope, Google si tieto dáta od toho e-shopu kúpi, spáruje tvoju e-mailovú adresu, ktorú si sa registroval v Google s e-mailovou adresou, ktorú si urobil pri objednávke, a v tom momente už vie, že si milovník kvalitnej whisky. Takže toto sa bude diať, ale mimo nejakých prehliadačov, mimo nejakého trackovania, nikto o tom nebude vedieť. Budú o tom vedieť len možno nejakí ľudia v Google, ale tie dáta budú mať a budú nás tak či tak cieliť. Čiže bude to ešte horšie a bude to možno obmedzené, možno bude horšie fungovať, ale fungovať to bude len s tým, že my budeme mať horší prehľad o tom a horšiu transparentnosť o všetkých dátach. Tak samozrejme, všetci sme zvedaví, že ako to nakoniec dopadne. A myslím, že budúci týždeň je nejaké prvé hlasovanie v Európarlamente, také nejaké menšie, a potom v polke januára je druhé hlavné hlasovanie o nejakej finálnej podobe týchto dvoch regulácií, veľkých DMS a DMA. A teda budeme určite o tom informovať našich divákov a možno, že si ešte teba zavoláme zhodnotiť, že ako to dopadlo. A budeme držať palce, aby to teda nezakázali, ale aby to dopadlo happy endom. Aby to zadotovali. Aby to zadotovali. Dobre, díky Martin, že si medzi nás zavítal. Nech to cez Vianoce dobre boostuje. Nech to klientom sype, keď už sú tie obchody zavreté, aspoň cez online. Ďakujem za pozvanie a prajem pekné sviatky a všetko dobré. Díky. Majte sa. Ahoj.